Prečo skočil? Pravdepodobne psychóza. Mladý sa ráno zobudil ako Batman. Nevieme, prečo toxikológiu má čistú ani drogy, ani alkohol. Chudák chalan, v poslednej dobe je to všade ako mor. Hold, žijeme ťažkú dobu a bude to ešte len horšie. Ale vy dvaja, čo ste od rána takí pesimisti? Pesimisti? Sme realisti, pani doktorka Kráľová. Jednoducho nemáme radi, keď sa takáto pliaga chytá na schopných, zdravých, mladých ľudí, nie? Muž, 29 rokov, početné zlomeniny horných a dolných končatín, silné krvácanie do brušnej dutiny. Urobíme najskôr laparotómiu a potom sa budeme venovať rekonštrukcii toho ľavého femuru. Vicky, ty budeš asistovať. Alebo by som mohla operovať. Posledné dobe toho bolo na teba trošku veľa. Všimol som si, že vyzeráš unavená. Nechcel by som, aby si sa prepínala. Ha, ja si veľmi vážim, že sa o mňa tak staráš, ale už som veľké dievča a viem, kedy vládzam a kedy nie. Dobre, môžeš operovať. Ale slúbiš mi, že sa aspoň porozprávaš s Milou. Adam, už som ti hovorila, že ja terapiu nepotrebujem. Moja terapia je chirurgia a hudba. A koncert mám až večer, tak teraz by som veľmi rada operovala. Môžem. Laparotomiu robí doktorka Kráľová. Ďakujem.